si no tak, a nic nemám dávno slúbené. Mara, Marek, dotýka. Vždy sa dajú pospierať. Rozhádané mince zo zeme. Habe soba, ani Boha si žiaden dať. Verím budú do chlavícha. Keďže sníva, tak máš nádej. Hádam príde, čo má prísť. Čo má prísť? Bez obav ma nepovážne žiaden dar. Verím múdrosť, kurdo, kač, kurdo, do chlavícha. Kým je mužo bari? Keďže sníva, tak máš nádej. Hádam príde, čo má prísť, šťastie si ťa nájdem. A raz to uvidíš, keďže sníva, tak máš nádej. Hádam príde, čo má prísť, šťastie si ťa nájdem. A raz to uvidíš, keďže príde, tak mám nádej. Hádam príde, čo má prísť. Keď to padne, som? Si sa milila a Nedobrý tón. ako si mala spievať a trošku si falšovala. Ďakujem. Myslím, že dobre, ďakujem. Ja si myslím, že dobre. Spievala. Dobre. Ďakujem. Klobúk dole, dobre si spievala, len trošku nedobrý tón si dala. Aké na ty? No more, da, koľko študuješ? Už koľko na to trénuješ? 4 roky. Mesiac a pol? Už mesiac a pol spievaš? Hej. Si to dobre slovala, ale potom na všetci si nebudeš sviečí. Vieš prečo? Lebo máš to také veľké úšty. Pretože musíš trénovať, aby si pospela. Do 9. ročníka. No, ja sa budem učiť, pokiaľ budem súpesárka. Dobre. Viem, čo budeme? Poviem, že roky Sabiem, že dobre spievať. No, máš Ja si myslím, že správne rozhodli, že ešte trošku mám, ale treba sa naučiť. Mala si tému? Ďakujem, Ani nie. Ďakujem veľmi pekne, všetky. To je Maria Horvátová, aby ste... Pošlite Marii. A toto je... Patrik! 9, 9. Číslo 9.